Myslím, že rozhodujúca pre vývoj zápasu bola druhá štvrtina, kedy sme dovolili Interu do 32 bodov. Urobili si ten rozhodujúci náskok, 13 bodov, naozaj dovtedy to bolo ešte jakž takž. Inter má skúsených hráčov, proste dneska dovolili sme aj Bilíkovi, aj Radovi Rančíkovi, ale každý, kto tam hral, potiahol, čiže a my sme mali strašne slabú úspešnú streľovku a to sa dneska prejavilo, ale ideme domov a radi by sme sa do Bratislavy vrátili v sobotu. Držali sme krok tú prvú štvrťku, bola remíza, vstup do druhej nám tiež išiel, myslím, že sme tam vyhrávali od nejakých zo pár bodov, držali sme sa na dištanc, ale mali sme, myslím, že posledné 4 minúty prvého polčasu odskočili chalani a hrozivý rozdiel, čo sme celý čas nedokázali dobehnúť, aj keď sa priblížili po 10 bodov. Jak sme robili chyby v útoku, keď sme strácali lopty a nedávali trojkové streľby, tak chalani z toho šli do protiútoku a mali otvorené strely za 3 body, čo premieňali a tak to skončilo. Nešpala sa výsledok prvého polčasu cez 10 bodov a potom sa to fakt doháňa ťažko pri takému skúsenému družstvu. Je to dôležitá výhra, pretože my nechceme ukončiť sezónu nejakými prehrami, my chceme proste získať ten bronz, aj keď už ciele sme nesplnili, ale proste aspoň ten bronz, aby sme získali. Som rád, že aspoň to prišlo, aj keď neskoro, ale chalani vytvárali pozície, ja som strieľal, padalo. Som rád. Tak ísť agresívne, ísť bojovať a chcieť za každú cenu vyhrať. To je všetko.